Budeme sa vám snažiť ukázať nejaké cvičenia v rámci rozvoja tých koordinačných schopností, lebo predpokladám, že tú problematiku riešite. Ideme na kinesteticko-diferenciačnú schopnosť. Táto schopnosť hovorí o tom, že mať cit pre priestor, mať cit dokázať veci realizovať v priestore a čase. Čo to v ponímaní znamená? Dokázať sa trafiť niekam, či už v nejakom pohybe, nejakom behu a tak ďalej, hej. Schopnosť je vo všetkých možných športoch. Vo futbale prihrávka, neviem, na 50 metrov basketbal, hádžeme na trestné hody, v gymnastike presne sa dokázať trafiť do určitého pohybu, plavci majú cit prevodu, vodáci a tak ďalej. A úplne jednoduché cvičenia, decka to určite bude baviť, pretože zrazu budú niečo musieť trafať, niečo budú musieť realizovať. Takže postavte sa od tej lavičky na približne 1 meter. 3 odhody pravou rukou, 3 odhody ľavou rukou, tak aby ste odhodom alebo odrazom od lavičky. Skúste si zapamätať, aký smer, pod akým uhlom hádžete a akou intenzitou hádžete. Keď máme, je dôležité ten pohyb si zapamätať a ho zopakovať. Teraz, keď budete hádzať pravou ľavou rukou, tak si zavrete oči a budete sa trafiť od lavičky. Tí, čo chytajú, majú oči otvorené, samozrejme, hej? Dobre? Takže zavrieť oči a poďme práva, ľava. Dobre, keď máte so zatvorenými očami, urobte ďalší krok vzad, zase cirka 1 meter a zase sa budete snažiť prihrať práva, ľava ruka odrazom od lavičky. Hej, s narastajúcou vzdialenosťou ten odhad trošku klesá. To znamená, že teraz musíte zase vyvinúť väčšie úsilie, hej, zase pod iným uhlom, aby ste dokázali trafiť tú lavičku a zároveň odrazili aj tú loptičku. Keď máte, postavte sa dozadu na tie koberce. Teraz urobíte kotul vpred, postavíte sa a hodíte loptu o lavičku. Môžete využívať väčšie lopty, obojručne, hej, to už zase tých variácií alebo možností využitia toho cvičenia je strašne veľa. A samozrejme sťažovať. Zatvorené oči, zväčšovať vzdialenosť, nabúravať vestibulár, to znamená, nemusíte urobiť, samozrejme, že toto nebudete robiť s prváčikmi, keď ten kotul nevedia. Hej, im urobíte niečo iné, nech urobia pár obratov a nech hádžu. A nemusí hádzať o lavičku, môžu hádzať do niečoho. Nie po sebe, ale do bedničky, na stoličku. Barzde proste niečo trafia. Trošku taká súťaživosť. Hej, pretože toto isté môžete robiť hornými končatinami a takisto aj dolnými končatinami. Hej, dať im tam nejaké kužele, do čoho sa majú trafiť a môžu krásne si zase tú jemnú techniku, tú jemnú motoriku riešiť dolnými končatinami. A zase, keď to zvládnu, urobíme krok dopredu, zase im to nejakým spôsobom sťažíme. Nič komplikované.